Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik a z titulku tohto videa viete, o čom bude. Rozhodol som sa totižto porovnať cenovo a parametrovo veľmi podobné e-bajky, fatbajky PWI Z20 Plus a Engve Engine X. Ak sa rozhodujete, ktorý z týchto bicyklov by ste si mali zadovážiť alebo kúpiť, tak možno práve toto video vám odpovie na vaše otázky. Začíname. V každom prípade budete asi chcieť vedieť, odkiaľ som nadobudol tieto fatbajky. Tak PWI Z20 Plus mi prišlo z európskeho skladu veľmi dobrého e-shopu Geekbuying v cene 1019 € aj s aktuálnym kupónom. V popise videa nájdete odkaz a kupón na túto ponuku. A takisto aj Engve Engine X som kúpil na európskom sklade e-shopu Engve, ktorý mi tiež prišiel za 3-4 dní domov. A tiež v popise videa nájdete aktuálny kupón a odkaz, kde cena je približne 1049 €. No ak neviete, aké majú parametre oba tieto e-bajky, tak sa pozrite na nasledujúce minúty. A ak viete, o čo ide, tak túto sekciu trošku preskočte. Z20 Plus má celkovú dĺžku 179 cm s tým, že výška od predného kolesa k riadidlám je nastaviteľná od 118 až po 132 cm. A výška sedadla môže byť od 93 po 120 cm. Šírka riadidiel je celkom príjemných 64,5 cm. Gumy značku nemajú, ale sú to terénne fatbajkové plášte s možnosťou fúkania až na 30 PSI, čo jednoznačne prospeje dojazdu. K zaujímavej cenovke prispieva aj pomerne veľká, až 16,5 A baterka. A ovládač, ktorý má až 20 A, teda výkonu tu bude naozaj dosť. V prípade motora by sme tu mali mať 250 W nominál a po odblokovaní by sme tu mohli dostať špičku až takmer 1100 W a vraj až 100 Nm krútiaceho momentu. Tak to som naozaj zvedavý. Veľmi ma teší, že sú tu hydraulické dvojpiestíkové brzdy. Na bike v tejto cenovke je to naozaj super správa. Kotúče majú štandardný priemer 160 mm. Pidlica je pochopiteľne z tých lacnejších. Je pružinová so zdvihom do 7 cm. Umiestnenie zadného tlmiča je štýlem mate bicyklov. Rozteč je 150 mm a výmena za väčší, menší či kvalitnejší bude veľmi jednoduchá. Tretím prvkom pruženia je sedadlo, ktoré je veľké a celkom pohodlné. Prehádzovačka aj viackolečko je od Shimana a viackolečko má klasický rozsah od 14 po 28 zubov a 7 pastorkov. Prevodník má celkom slušnú veľkosť 52 zubov, no ak chcete ťahať na 40 km za hodinu, treba rozhodne väčší. Možno malá drobnosť, ale pre mňa dosť významná. Nabíjací port je mimo baterky a dobre utesnený. Pálec hore výrobcovi. Ako asistenčný systém je tu zvolený pás senzor. Som zvedavý, kde je tu tých 100 Nm. Na kokpite ma prekvapil samostatný spínač na svetlá, smerovky a klaxon a dobre čitateľný displej s voltami. A navyše máme tu všade Joule konektory, tie sú skvelé pre jednoduchší servis alebo upgrade niektorých komponentov. No a ako sú na tom svetlá? Predné síce má 4 LED hlavice, ale má príliš úzky rovstyl a bude to určite osvecovať oproti idúcich ľudí. Súčasťou zadného svetla je našťastie aj brzdové svetlo a dokonca aj smerovky, no budeme to všetko vidieť hádam len za šera a v noci. Štítok informuje o pár základných informáciách o e-bajku ako váha, rýchlosť, rok výroby či adresa výrobcu. No a váha? Vraj 29 kg. No v prípade ovládača sa tu nejaké významné prekvapenie nekoná, je to 20 A ovládač. Veľmi podobný ovládač je aj pri Engve Engine X, takže očakávam nejaké veľmi podobné vlastnosti, možno že trošičku bude inak nastavený ovládač. Kabeláž je veľmi krátka, takže to neviem veľmi povysunúť preč, ale vo vnútri je dosť veľa miesta. Tieto obvody nabíjacie sú zasilikonované a mne sa páči to, že tuto na tejto strane máme aj nabíjací port, že to nie je na strane ako je baterka. Baterka nemá žiadne dorazy, 16,5 A, to je super. To je úroveň Engine Pro a o niečo trošku viac, ale očakávam, že to bude trošku klepotať, takže to budem musieť vypodložiť. X má v podstate identické rozmery ako Pro. Čiže celková dĺžka je 170 cm a výška od kolesa k riadidlám môže byť od 120 do 130 cm, no a výška sedadla tu je od 86 po 102 cm. Riadidlá sú tiež rovnaké ako má Pro, 63 cm. V srdci tohto e-bajku je 30 A baterka bežiaca na 48 V systéme a na moje prekvapenie až 20 A ovládač.
Kolesa a pneumatiky sú veľmi známe. Terené Chao Yang a fúkame ich na 20 PSI. Nominálny výkon tu je 250 W, no a v špičke to bude až takmer 1100 W. Bomba! Škoda, že sú tu len lankové brzdy, hodilo by sa tu rozhodne niečo kvalitnejšie. V prípade prehádzovačky sa tu nachádza Shimano Tourney so 7 pastorkami a s rozsahom 14 až 28 zubov. Prevodník je maličký s rozsahom len 48 zubov. Vidlica je mäkká a pružinová so zdvihom do 70 mm. Zadný tlmič je od HLT a ten môžete vidieť na viacerých e-bajkoch. Na moju váhu pruží veľmi dobre. No a pozrite sa na to, kde schovali pás senzor. Na strane prevodníka som to teda ešte nikdy nevidel. Kokpit má veľmi štandardné uloženie, no a kvitujem čitateľnosť displeja a ľahko dostupný multifunkčný spínač. Myslím, že je dobre zmieniť, že tu máme pomerne hrubé uchytenia ťažkých kovových blatníkov, ktoré zvýšia ochranu proti ulomeniu úchytov blatníka. No a čo svetla? Už zadné je extrémne silné a s parádnou signalizáciou brzdenia. Predné svetlo však bude určite oslepovať oproti idúcich ľudí a cyklistov. A celková váha? Na štítku 30,8 kg a na stránke 31,8 kg. Nuž, vyberme si. No a takto nejak to vyzerá znútra Engve Engine X. Nachádza sa tu 20 A ovládač. A potom tu máme už takú klasiku, čo sa týka Engve. Sú to všetko v podstate SM plugy, všetky sú zasilikonované. Nie je to niečo, z čoho som ja osobne nadšený, ale tak je to taká klasika od Engve. Mohlo by tu byť proste to, čo sa už teraz väčšinou rieši pri bajkoch, že tu máte jeden veľký hrubý kábel, tzv. Main harness, a z neho sa potom všetko vyvádza ďalej do bicykla hore na riadidla. Čiže tu máme potom spleť káblov, ktoré všetky vedú potom tuto dovnútra. Tuto vo vnútri je potom celkom ešte dosť miesta, čiže vôbec by som tam dal ešte určite nejaký AirTag. Poďme si niečo teraz povedať o základných rozdieloch medzi oboma e-bajkami. PWI Z20 Plus vychádza z konštrukcie veľmi populárnych Mate bicyklov. Veď konec koncov o tom som rozprával v predchádzajúcich videách a recenziu a unboxing na tento bike si môžete pozrieť. Táto konštrukcia mne príde o mnoho lepšia a zavesenie zadného tlmiča a zadného kolesa mi príde lepšie ako má Engve Engine X, ktorý to má trošku krkolomnejšie. PWI Z20 Plus má lepšie uchytenie zadného tlmiča, ktorý si nebudete mať problém vylepšiť za dlhší, kratší podľa vašej potreby. Pri Engve Engine X sa trošku natrapíte s tým, ako tam napchať povedzme 160 mm tlmič, lebo aj taký tam dokáže pasovať, pretože mám s tým osobnú skúsenosť, ale je to o mnoho ťažšie. A videl som aj niekoľko prípadov ulomenia sa tejto konštrukcie, aj keď Engve to vyriešilo a napríklad Engine X už má lepšiu a pevnejšiu tú konštrukciu okolí uchytu zadného tlmiča. Za to tiež kredit pre Engve, že sa poučili z týchto chýb. Naladenie ovládača. Lepšie odladený je Engve Engine X, ale viac sily dáva pri rozjazde rozhodne PWI, aj keď proste neviem, prečo to tak je. Oba bicykle majú 1-sekundové oneskorenie motora. To znamená, že keď prestanem pedálovať, motor ešte ťahá približne sekundu alebo sekundu a pol, čo nie je veľmi príjemné, ale dá sa to obmedziť tým, že budete mať stále prst na brzde a tým pádom hneď prestane motor dodávať šťavu. Alebo začnete pedálovať opačným smerom. Vtedy sa tiež elektromotor vypne. Oba bicykle disponujú možnosťou odblokovania maximálnej rýchlosti. Pri PWI sa to robí jednoduchšie, tam stačí ísť do nastavení P8 a nastaviť si ľubovoľnú maximálnu rýchlosť. Pri Engve Engine X sa to robí trošičku zdĺhavejšie, ale nemáte problém to v oboch prípadoch nastaviť. Na oboch bicykloch máme výborne čitateľný displej na priamom slnku, tak ako je napríklad aj dnes. Ale PWI má aj zobrazenie voltov,
Dá sa tu nastaviť tempomat a celkovo tie P nastavenia, ktoré tam zadávate, aj fungujú. Engve Engine X tam viete nastaviť asi len 3 parametre, ani jeden z nich nie je nejakým spôsobom kľúčový a posledná táto varka, ktorá prišla aj mne, má zablokované tie pokročilé nastavenia, takže neviete nastaviť ani silu, intenzitu rozjazdu alebo maximálnu rýchlosť. Na druhej strane PVI Z20 Plus si žije takým svojrázným spôsobom, svojrázným štýlom. O tom, čo tým myslím, si môžete pozrieť v recenzii. Nechce sa mi to tretíkrát už rozprávať. Ale zhrniem to asi v tom, že ten ovládač vás raz potiahne do 27 km za hodinu, potom vám nepomáha, klesnete s rýchlosťou na 20 km za hodinu a potom vás znovu začne pomáhať. Taký proste svojský štýl. Neviem, prečo je to tak nastavené. Tak ako ste si už mohli všimnúť, PVI má o niečo väčšiu baterku a hlavne fúkajú sa tu kolesa na 30 PSI, pri Engine X sa fúkajú na 20 PSI. Už len tento údaj vám urobí 10% približne na celkovom dojazde. A 3 Ah vám urobia takisto nejakú tú porciu. Takže ja očakávam väčší dojazd pri PVI Z20 Plus približne o 20 až 25% oproti Engine X. V prípade výkonu oba bicykle majú písaný 250W motor a 20 A ovládač. V špičke by sme mali mať maximálny výkon, v oboch prípadoch takmer 1100 W. Maximálna rýchlosť je viac menej podobná. Ale to, ako je nastavený rozjazd pri PVI Z20 Plus, mi dáva nádej veriť tomu, že tu máme 100 Nm oproti asi 70 Nm, ktoré má Engine X. Ten rozjazd je ako bestný pri PVI Z20 Plus, ale viete si ho naladiť na úplne ležerný, pozvolný, zážitkový. Je to vyslovene len na vás, ale ten agresívny rozjazd sa vám hodí pri akcelerácii do kopcov a pri rozjazde do kopcov. Hydraulické versus Engine X lánkové. Asi netreba špeciálne hovoriť, ktoré sú lepšie. Tak ako fungujú tieto na PVI Z20 Plus, sa mi to páči. Pri 40 km rýchlosti za hodinu absolútne žiaden problém. Tie lánkové, ktoré má Engine X, sú slabé. Stačia na 25 km za hodinu, to áno. Ale ak idete rýchlejšie, už to není dobre, už to nestíha a už si treba dávať pozor na to brzdenie. Nechápem, prečo Engve nedali do tohto bicykla hydraulické brzdy. Komfort. V prípade komfortu jednoznačne vyhráva u mňa Engve Engine X. Fúkame tu trošku menej tie gumy, to znamená, že aj tie pneumatiky sú mäkšie, takže lepšie tlmia terén. Tlmič, ktorý má Engine X, tlmí perfektne a predná vidlica by som povedal, že je ešte o čosi mäkšie a na moju váhu tých približne 105 kg to perfektne kopíruje aj terén, ktorý je napríklad tuto vedľa mňa. PVI Z20 Plus má pružinový tlmič, ale ten je tvrdší. Aj predná vidlica mám trošku pocit, že je tvrdšia. No a samozrejme sú tu aj tvrdšie pneumatiky, takže ten komfort do terénu nie je úplne až taký príjemný. Toto sa fakt hodí skôr na asfalt. Tu by som dal cestné pneumatiky a používal to vyslovene ako do mesta, medzi mesto. Na druhej strane PVI Z20 Plus má veľmi dobré uchytenie tlmiča. To znamená, že si tu viete dať 180, 190 až 200 mm tlmič. Samozrejme, ak budete s tým niečo robiť, odporúčam vám dať aj dvojkorunkovú vidlicu dopredu, nejakú vyššiu a vtedy ten bicykel bude mať úplne iné aj parametre, aj vizuálne to bude vyzerať o mnoho monštruóznejšie. Svetla. Tu žiaden z výrobcov neurobil dieru do svetla. Tu žiaden z výrobcov neurobil dieru do sveta. A v oboch prípadoch to svieti o ničom. Ale PVI má aspoň pripojenie predného svetla na Juliet konektor, takže si viete na AliExpresse alebo na Amazone alebo na inom obchode nájsť 12V adekvátne svetlo, ktoré by nahradilo túto opachu, ktorá je tu vpredu. Zadné svetlo je perfektné práve na Engve, je obrovské, je ho perfektne vidieť a aj brzdové svetlo, ktoré má Engve Engine X, svieti veľmi dobre aj počas dňa. Na druhú stranu, zadné svetlo na PVI nie je bohviečo. A aj tie smeroky, ktoré sú tam, je vidieť vyslovene iba v noci. A vôbec tam nemuseli plne byť. Aj tak to nikto neuvidí. Kabeláž. Vy, čo ma sledujete dlhšie, viete, že ja veľmi rád mám Juliet konektory a čo najmenej káblov, aby išlo z toho bicykla, aby to aj vizuálne dobre vyzeralo, ale hlavne, aby sa tie upgrady robili jednoduchšie. To je práve prípad PVI Z20 Plus, kde tu máme iba 3 káble vedúce priamo z tejto skrinky, kde sa nachádza ovládač a odtiaľ toto ide k vidlici. No a tuto máme main harness, to je taký ako keby hlavný komunikačný kábel
a z neho ide kábel do svetla, do displeja, do ovládania svetiel, do plynu a na brzdové pačky. Je to omnoho lepšie vyriešené, pretože ak budem chcieť niečo z toho vymeniť, urobím to na riadidlách a nepotrebujem ísť až do ovládača a nezaberie mi ten servis dlhé minúty, ale skôr krátke minúty. Nginx má tu spleť káblov od riadidiel vedúcich až pod stredový rám až k ovládaču. Má použité štandardné SM plugy, ktoré mne osobne už nevyhovujú. Aj keď sú zasilikonované, vyzerá to fajn, ale ak budete potrebovať čokoľvek meniť, vy v podstate potrebujete rozpliesť káble vedúce od riadidiel až k ovládaču. A to je niečo, čo vám bude trvať aj pol hodinu. No a ktorý bicykel by som si z tých dvoch vybral ja? No, ak by som zvážil to, že nechcem už do toho bicykla vrážať žiadne ďalšie peniaze, ak by som si povedal, že to budem používať v Bratislave a teda na asfalt a pridružený terén asfaltový, nejaký ten maximálne štrk, chcel by som mať hydraulické brzdy a celkom slušný dojazd, tak by som sa rozhodol pre PVI. Aj kvôli tomu, že táto konštrukcia je veľmi populárna, tých náhradných dielov bude veľa. Aj kvôli tomu, že tu máme hydraulické brzdy, displej, na ktorom sa dajú nastaviť všetky parametre, vrátane tempomatu, vrátane rozjazdu a tak ďalej. Všetko funguje, sú tam volty, čo je super. Maximálne, čo by som si tu vymenil, je tlmič, aby to bolo mäkšie, aby to malo možno, že iný sklon. Tá cena 1019 eur je fenomenálna a práve tá cena by mi dovolila asi prižmúriť oči nad tým samovoľným chodom ovládača, kedy vás niekedy potiahne do 28 km za hodinu, niekedy do 24 km za hodinu na tom istom asistenčnom režime. Myslím si, že toto by som dokázal za tú cenu oželieť. Na druhej strane Nginx je takisto veľmi dobrý bicykel, ktorý má dobrú značku a dobre zázemie na európskych skladoch. Cenovka je tam veľmi podobná. Mrzí ma, že práve Nginx nemá ukazujúce volty, nemá tu hydraulické brzdy a tie tajné nastavenia sa tam v tejto šarži nedajú takmer vôbec modifikovať. Čo by som tu ale na tom PVIčku rozhodne spravil hneď po kúpe je, že by som tu dal určite plastové blatníky, pretože tieto kovové sú ťažké, najmä ten zadný, ktorý je najväčší, aký som ja na podobných e-bajkoch videl a myslím si, že pre väčšiu životnosť toho bicykla aj pre životnosť vašich nervov bude lepšie, ak tam dáte plastové blatníky. Odkaz na to nájdete v popise tohto videa a takisto nájdete moje odporúčané veci, ktoré by ste si tu mohli na týchto bajkoch vymeniť a tým zlepšiť jazdné vlastnosti, kadenciu, vzhľad a tak ďalej. To bolo všetko z tohto porovnávajúceho videa medzi Z20 Plus a Nginx. Verím, že sa vám video páčilo. Oba tieto bajky sú už nejaký ten čas na trhu. Mňa by zaujímal váš názor, čo si myslíte o týchto bicyklov, ktorý by ste preferovali viac a prečo. A ak je tu nejaký majiteľ jedného z týchto dvoch e-bajkov, určite bude veľmi dobré, ak napíšete do komentára nejakú tú svoju recenziu, svoj feedback, ktorý máte na ten svoj bike. Alebo čo ste napríklad aj na tom bajku menili. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto mojho YouTubeového kanála. Ak sa vám chce, môžete sledovať aj veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, bicyklov a ďalších PVčkách, ktoré tam každý deň riešime. To bolo na dnes všetko, vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.